Vitajte pri novej rubrike Tým Dekády. Táto nová séria videí potrvá pravdepodobne až do marca, 3. mesiaca nového roka a postupne si budeme ukazovať najlepšie týmy dekády najväčších klubov na svete a možno si urobíme aj výbery z jednotlivých líg. Uvidíme podľa čísel. V dnešnom dieli sa pozrieme na klub, ktorý si na komunitnej stránke spomenuli veľmi často, Liverpool FC. Takže sa pohodlne usadte, hoďte na video like a poďme na to. Ja som Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Celé video sa bude týkať roku 2010 až 2019. Počas týchto rokov zažili fanúšikovia Liverpoolu aj pomerne zahambujúce u 8. miesta v anglickej najvyššej súťaži. Dvakrát boli k titulu veľmi, ale veľmi blízko, no svoju dlhoročnú sériu bez triumfu v Premier League neprerušili. Celých 10 rokov vieme rozdeliť na slabé obdobie a zároveň na to, ktoré môže znamenať najúspešnejšiu dekádu posledných 10 ročí. Práca celého klubu v posledných rokoch priniesla finále Európskej ligy, v finále Ligy majstrov a v poslednom roku aj víťazstvo v Lige šampiónov. Z tejto dekády tak odchádza úplne iný Liverpool, ako do nej vchádzal. Poďme sa teda pozrieť na tým, ktorý som sa rozhodol napasovať do formácie 4-2-3-1, ktorá najlepšie vyhovuje mojim potrebám, zároveň však stále platí, že je tento tým skvele vyvážený a nemal by problém v takomto zložení odhorať súťažný zápas. Takže žiadne krydelníci v strege zálohy ani stopéry na kraji obrany. Brankár Alisson Možno už v úvode začínam poriadným kontroverzným menom, ale aj svoj výber s dôvodným. No, kontroverzným. Hlavne z toho pohľadu, že Alisson je hráčom Liverpoolu prakticky jeden rok a k tomu aj pár mesiacov. A napriek tomu som ho zaradil do týmu dekády pred viacerých gólmanov. Za mňa je to ale úplne správny krok. Alisson priviedol do klubu potrebnú stabilitu do zadných radov. Väčšinou sa v tomto ohľade vyzdvihuje iba Van Dijk, no ja nezabúdam ani na brazilskú jednotku ako niekto v tomto momente označí za najlepšieho brankára na svete, niekto môže nesúhlasiť, no tento názor proste musíš akceptovať a veľa argumentov, prečo to tak nie je, veru nikto nenájde. Schválne mi napíše, kto je podľa vás aktuálne najlepším gólmanom na svete. Bude to Alisson? Ten odchytal v Liverpoole do tohto víkendu 55 zápasov, udržal si 28 čistých kont, inkasoval len 37 krát a bol ústrednou postavou pri zisku ušatej troféje. Aj z tohto dôvodu som ho pred Pepeho Reynu, ktorý bol pre neho v tomto týme najväčšou konkurenciou. To, že je Alisson aj za taký kratší čas lepším hráčom ako Mignolet či Karius, no o tom netreba ani pochybovať. Pravý obranca, Trent Alexander Arnold. Opäť člen súčasného týmu, ktorý je stále najlepším týmom Európy, ak používame ako kritérium Ligu majstrov a nie iný úsudok. Svoj debut v rese Liverpoolu v najvyššej súťaži prišiel už v sezóne 16-17, no za pravidelného hráča týmu ho môžeme považovať až od nasledujúcej sezóny. A aj keď má stále len 21 rokov, aj on je členom týmu dekády Liverpoolu. Jeho fantastická kopacia technika mu v minulej sezóne zabezpečila 12 golových asistencií a to je niečo obdivuhodné. Niečo, čo sa žiadnemu obrancovi v Premier League nikdy nepodarilo. No a ak sa pozrieme na jeho konkurenciu v tomto 10 ročí, tak mená ako Glenn Johnson, John Flanagan, Andre Wisdom či Nathaniel Klein jednoducho nemajú na kvalitu, ktorú za 98 zápasov previedol tento odchovaniec Liverpoolu. absolútne jasná voľba. Stoper Jamie Carragher Priznám sa, dlho som touto voľbou váhal a skutočne vybrať najlepšieho druhého stopera v tomto 10 ročí je veľmi náročná úloha. Mená ako Joel Matip a Dejan Lauren sú spojené predovšetkým s touto úspešnejšou érou no aby nejak stále dominovali a boli jednoznačnými voľbami to asi nie. No a ďalej tu sú mená ako Martin Škrteľ, Mamadu Sako, Daniel Ager či Kolo Ture. Tí sú za spojení s tými slabšími sezónami. Výnimkou nie je ani Jamie Carragher, ktorý hrával aktívne do roku 2013, no legendu Liverpoolu som tu na úkor iných men uprednostnil práve pre celkový prínos pre klub, pre líderské schopnosti a samozrejme aj určité hrácké kvality, ktorými v závere kariéry stále disponoval. Možno je Matip aktuálne lepším hráčom, ako bol Kereger v rokoch 2010 a 2013, ale aby ma zaujal natoľko a aby bol tak dôležitý ako Kereger, tak to určite nie. Preto je v tejto jedenáctke legenda klubu, ku ktorej dopasujeme najlepšieho stopera súčasnosti a vytvoríme veľmi silnú stoperskú dvojicu. Áno, druhý stoper, Virgil van Dijk. Ako som povedal, najlepší stoper na svete, hráč, ktorý definuje úspešné obdobie Liverpoolu pod manažérom Jurgenom Klopom. Okamžite od jeho prestupu v januári 2018 si zastal miesto v základnej jedenáctke a cenovka 85 miliónov eur ostala už po pár mesiacoch dávno zabudnutá. Kandidát na zlatú loptu, čo samo o sebe hovorí o kvalitách tohto holandského stopéra, ktorý odohral behom skoro 2 rokov za s 86 zápasov. V prvej plnej sezóne získal Liverpool v Premier League s Van Dijkom v zostave v priemere 2,55 bodu na zápas, čo je totálny strop a nebyť famózneho City, Van Dijk by sa mohol pochváliť trofejou anglického šampióna. Nie je absolútne žiadnych pochyb, že Van Dijk všetkých skôr zmienovaných adeptov na tento post pokoril. Ľavý obránca Andy Robertson. Podobný prípad ako Trent Alexander Arnold. Andy Robertson prišiel do Liverpoolu len v roku 2017, no aj napriek tomu je jasnou voľbou číslo 1 v tejto prestížnej zostave, veď jeho priamou konkurenciou boli hráči ako Jose Enrique, Fabio Aurelio či Alberto Moreno no a úprimne, ani jeden z nich sa výkonnostne nepriblížil k tomu, aby sme ho mohli označiť za najlepšieho beka Premier League. V prípade Robertsona môžeme ísť kľudne do celosvetového meradla a to je jej dostatočný dôvod, aby bol v tejto zostave. Do víkendu odohral 92 zápasov, strelil 2 góly a pripísal si 21 asistencií. No a k tomu snáď 3000 sprintov, to sú všetko skvelé čísla tohto školského reprezentanta, ktorý má stále len 25 rokov. Stredný záložník Steven Gerrard tým prvým stredným záložníkom bude legendárny Steven Gerrard, ktorý v tejto dekáde hrával za Liverpool do roku 2015. Najväčšia postava dejín Liverpoolu si zaslúži miesto v tomto rebríčku, pretože aj v neskoršom veku dokázala podávať nadštandardné výkony. To sa zhodneme. OK, nebolo to úplne divadlo, ale bol to nadštandard a stály základ zostáve Liverpoolu. Je smutné, že z posledného obdobia v klube si bude väčšina pamätať to nešťastné pošmyknutie proti Chelsea, no to už je akýmsi zvykom. Gerard bol však skvelým lídrom, kapitánom, samozrejme aj futbalistom. A hoci práve jeho ukončenie kariéry prakticky ukončuje to slabé obdobie a začína pomaly vzostup, musel som do tejto zostavy jednoducho dať ako kapitána. Jednoznačná voľba. V tejto dekáde však získal s Liverpoolom len jeden ligový pohár. Je pre vás Gerard tým najlepším hráčom v histórii klubu, alebo máte iného favorita? Dajte mi vedieť. Druhým stredným záložníkom bude Jordan Anderson. Možno kontroverzne meno, no rozhodne si stojím za tým, že Henderson tromfne mena ako Lejva a že zároveň jeho dlhovekosť z klube, odohrané zápasy a kapitánska páska tromfnú v tomto ponímaní lepšieho Wijnalduma. Henderson je hráč, ktorý to nemal jednoduché, bol kritizovaný, dokonca aj stále je kritizovaný, inokedy je zase velebený, ako na hojdačke. Určite to nikdy nebude nový Gerard, ako si kedysi veľa fanúšikov želalo, no určite to nebude ani liverpoolský Jay Spearing, Skrátka futbalista veľmi dobrý, nie je svetový, no nikto mu nemôže odoprieť fakt, že dovedol Liverpool v pozícii kapitána k zisku ligy majstrov. Konkurenciu na tomto poste mal Gine v podobe aktuálnych spoluhráčov. Ofenzívnych hráčov typu ako Coutinho som tu ani neuvažoval a ten dôvod je jednoduchý. Chceme, aby to bolo fakt hratelné a s Kutíňom ani iným ofenzívnym esom by to jednoducho nešlo. Henderson odohral od roku 2011 za Liverpool už 336 zápasov práve krídlo Mo Salah. Ďalší aktuálny hráč Liverpoolu, faraón Mohamed Salah. Pochybuje niekto o jeho začlenení do tohto týmu? Neverím tomu. Už od jeho príchodu v roku 2017 sa stal obrovskou modlou celého týmu a jeho herný prejav je naprosto famózny. Do svojho tieňa schoval aj fantastického maného Roberta Firmina a prakticky celý tým Liverpoolu. Obrovský hype bol, respektíve je určite na mieste. 117 zápasov v drese 72 gólov a 33 asistencií, je v najťažšej lige na svete, v lige majstrov a vo všetkých pohároch ohromný výkon. Dvojnásobný najlepší futbalista Afriky je aj v tejto sezóne nesmierne produktívny a o nejakej konkurencii za celú dekádu v Liverpoole nemôžeme ani hovoriť. Ofenzívny záložník Roberto Firmino A možno tu väčšina z vás čakala Kutíňa. Svoje rozhodnutie zdôvodním trošku neskôr. Čo povedať k Firminovi? Asi len to, že je to hráč svetových kvalít, ktorého štatistiky sú, aj napriek tomu, že práve jeho herný štýl umožňuje žiariť Salhovi s Manem úplne na pohodu, čo je možno aj slabý výraz. Firmino síce nastupuje prevážne na pozícii útočníka, no skôr falošnej deviatky. No a je to hráč, ktorému post ofenzívneho záložníka sedí a nie je to pre neho niečo nové, hrával na ňom. Dresel Liverpoolu nastupuje už od roku 2015 a za ten čas odohral 206 zápasov, stredil 69 gólov a pripísal si aj 55 asistencií. Jednoducho skvelé čísla, ak si vezmeme v úvahu herný štýl Liverpoolu a pozíciu firmy v klube. Ľavé krídlo Sadio Mane Druhým krídlom je opäť bez pochyb ďalšia africká megastar Sadio Mane. Opäť to snáď nikoho neprekvapí. Mane je za mňa možno trochu v tieni Salaha, hovoril som o tom, respektíve bol, ale to sa v poslednú dobu trošku mení, pretože Mane je jednoducho fantastický a jeho konkurentom v pozícii najlepšieho ľavého krídelníka na svete je v tomto okamihu asi len Raheem Sterling. Čo sa týka konkurencie za 10 rokov, tak hráči ako Suso, Borini, Aep, Asaidi a ani Sterling z Liverpoolu nemôžu byť čo i len porovnávaní s Manem. A jeho miesto, rovnako ako miesto Salaha je v tejto jedenáctke jednoznačné a zaslúžené. 136 zápasov, 68 gólov a 24 asistencií sú parádnymi číslami. Je podľa vás Mané najlepším ľavým krídelníkom na svete, alebo dávate prednosť niekomu inému? Dajte vege do komentára. Útočník Luis Suárez Jednoduchý dôvod, prečo nie je v zostave Coutinho. Aký má súvis ofenzívny záložník Coutinho so Suárezom? No jednoducho. Suárez je najlepší útočník, akého kedy Liverpool v novodobej histórii mal a tým pádom neviem posunúť firmy na náhrod a Coutinho na podhrod. No a mám za to, že Firmino je lepším a platnejším ako Coutinho, ktorý určite nie je zlým hráčom, no často sa podľa mňa počas jeho pôsobenia pozeral na občasné krásne góly ako na kvalitu ktorá tak bola mierne nahajpovaná. Nehovorím, že veľmi, ale bola. No a k samotnému Suárezovi. Ten si za 3,5 sezóny získal srdce všetkých fanúšikov Liverpoolu. Iba Liverpoolu. 133 zápasov strelil 82 gólov a zaznamenal aj brutálnych 47 asistencií a bol strojcom toho v úvodzovka skoro úspechu Brendana Rodgersa. Liverpool v tejto dekáde jednoducho nemá lepšieho útočníka, lepšiu klasickú deviatku. Toto je môj tým dekády Liverpoolu, ako sa vám páči. Urobili by ste v ňom nejaké zmeny? Dajte mi vedieť do komentára. Takže toto bolo prvé video zo so série Team Dekády. Začal som Liverpoolom, ako si mnoho z vás na komunitnej stránke želalo. V komentári opäť hlasujte o kom ďalší týždeň a ja sa vám budem snažiť vyhovieť. Na dnes už asi všetko, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.